V Nitre na majstrovstvách Slovenska vo fitness žien, keď vyhlasovali prvú kategóriu a ty si skončila na 4. mieste, tak som sa otočil tak na rozhodcu a som povedal, no chlapi, priznajte sa, ktorý to z vás posral? No, tak neviem, ktorý to... Ale tak bola som trošku sklamaná, musím priznať. Ja iba dodám, pred kamerou máme Ivetu Kuglerovú, ktorá na majstrovstvách Slovenska skončila na 4. mieste. Napriek tomu získala dôveru reprezentačného trénera Ľuboša Matíčka. Ľubošťa na prekvapenie mnohých nominovala majstrovstvá Európy a ty si sa odvďačila za nomináciu ziskom zlatej medaily v kategórii bikini fitness do 158 cm. Je to tak? Áno, je to tak. Čiže sklamanie vystriedala radosť. Veľká radosť, takže. Keď si sa pripravovala na Slovensko, čo všetko si musela podniknúť k tomu, aby si ukázala tú formu, akú si mala v Nitre? A potom by ma zaujímalo, čo si robila od Nitry až po Santa Zuzanu? No tak, od Nitry po Santa Zuzanu som bola čiste len na bielkovinách, pretože mi bolo povedané, že som ešte tučná. No a vlastne ešte pred tou Nitrou som vôbec neodvodňovala. Ja mám problém, že zadržujem vodu, takže teraz som musela trošku ubrať aj z tej vody. Takže som musela trošku odvodniť a tá forma vyšla ako mala. Vieš čo, forma bola výrazne lepšia, bolo to vidno hlavne na tých nohách. To znamená, že ja keď som ti mal čo vyčítať, nie kvôli tomu, že by som bol nejaký odborník, ale veľa som toho videl, to znamená, že viem porovnávať. Na tej Nitre boli tie nohy masívne, ale aj tak ma prekvapil spôsob prezentácie. Zaujímalo by ma, čo všetko už máš za sebou, kvôli tomu, že viem, že ty nemáš 20 rokov, ani 22, ani 23 a ty si potvrdením toho, že v bikini fitness môžu súťažiť aj veko o niečo staršie ženy, nemyslím staré, ale o niečo staršie. Takže čo všetko máš za sebou, vďaka čomu si dosiahla úspech, ktorý si dosiahla v Santa Zuzana? Vďaka čomu? Tak poctivému tréningu. A tak neviem, no predtým som športovala len tak pre seba. No a potom som začala tak tvrdšie mákať 6-krát do týždňa, takže asi toľko, no. Čo sa týka Nitry, bola to tvoja prvá súťaž, lebo úprimne ja ťa registrujem o tej Nitry. Nie, moja prvá súťaž bola ešte v minulom roku, 29. septembra. To bolo v Humennom, to bola nominačná súťaž na majstrovstvá sveta. A tam som skončila tretia, takže moja prvá súťaž, veľmi úspešná. V Humennom som nebol. V čase, keď sa konali majstrovstvá, vlastne tá nominačná súťaž v Humennom, my sme boli na Olympii, ale vlastne ďalšie súťaže, kde bude súťažiť, my si určite necháme uísť. Čo ťa čaká v najbližšej dobe, prezraď mi? Tak neviem, možno sa pozriem do tej Revúce, to je pravdepodobne tak o 2 týždne, áno. A potom, no neviem, dosť na ten Kiev, uvidíme. Dúfam, že to vyjde, ďakujem pekne za rozhovor, gratulujem k výsledku, ktorý si dosiahla. Ak sa zadarí, tak v Kieve budeme aj my, budeme mapovať tvoju cestu za úspechom. Ja verím, že ho zopakuješ aj na majstrovstvách sveta. Pripomeniem, pred kamerou sme mali aktuálnu zlatú medailistku z majstrovstiev Európy v kategórii bikini fitness do 158 cm. Je tu Kuglerovú, ktorá získala vlastne zlato a tešíme sa a sme veľmi šťastní. Ďakujem.